Jedného dňa začal Ondro chodiť ako bez ducha a Juro vyzeral ako mátoha. Keď to trvalo už skoro týždeň, kamaráti mali toho práve dosť. No, teraz si tu sadneme a ani sa odtiaľto nehneme, kým sa nedozvieme, prečo chodíte ako bez duše, vysypali zo seba. Naše dievky sa proti nám spíkli. Nesmieme k ním prísť bez darčekov. Tá moja chce perly ružové ako šípová rúžička. A tá jeho, všakže Juro, tiež perly, lenže biele ako ľad. Akí ste to chlapi, uškrnul sa Jano. Keby toto chcela moja Zuzka, nehľadal by som perly, ale lepšiu frajerku. Ale Janík, a to by bola chyba. Milá ešte preto nemusí byť zlá, keď chce vyskúšať, ako ju máš veľmi rád. A vy, chlapci, choďte na Rusalčie lúky. No tak, smelo, už vás čakajú. Už ľutujú, ale to nestačí. Musia sa o milých báť, myslela si babka. A medzi tým sa pozrela, či je na Rusalčích lúkach všetko v poriadku. Ale nebolo. Rusalky sa pri tej mačacej muzike márne snažia o tanec. Na takú hudbu sa naozaj tancovať nedá. Starenka hádala dobre. Noci boli chladné, žaby prechladli a cvrčky zachrípli. Takže jej správa prišla ako na zavolanie. Pozrime sa, perly budú. Teraz ide o to, či si ich tie dievčičky zaslúžia. Už by sa mali o svojich mládencov báť. Chcela sa babka pozrieť, ale to nebolo treba. Báli sa. Tak veľmi sa strachovali, že ich išli hľadať, aj keď nevedeli kam. Čo sa majú toľko trápiť? Nech si spánkom skrátia dlhé čakanie. Ľaľa, chlapi, kto tu na nás čaká? Začudoval sa Jano.
A kto ho vie, prečo bol naraz taký ospalý, že si musel ľahnúť práve tam, kde stál. A vy chodte, my vás doženieme, len čo si trochu zdriemneme. Ale Ondro s Jurom, ako by mohli teraz spať? Niesli predsa perly svojim milým. Juro tej svojej biele ako ľad. A Ondro? Na môj veru ružové, aké si želala. Odkiaľ na ne farba napršala? Kto vie? Najskôr azda z ranných zôr.